Prišiel som už pod motosport, vyhodili ma dverami, vošiel som oknom, vyhodili ma oknom, vošiel som komínom. Ja to pôjdem plnú trojku. Išli sme cez budu, zostali sme vysieť. Za zadnú napravu sme zostali vysieť na stromčeku. Zrazu sa tam objavilo 300 Maďarov auto dali dole. Verím, že Tatry raz vyhrám. Nemám chuť to zatiaľ zavesiť na klinec. Fanúšikom automobilového športu meno Emil Horniaček netreba azda predstavovať. Za takmer 30 rokov v motoristickom športe na sedadle spolujazdca sa stal jedným z najvyhľadávanejších a najskúsenejších spolujazdcov. Málo kto však vie, že Emil začínal v úplne odlišnej športovej disciplíne. Emil, prosím ťa pekne, ako sa stalo, že z vrcholových hôr, z horolezca, si sa zrazu ocitol v kokpite súťažného športu? Tak, život prinesie veľa vecí, veľa zmien. V podstate moja mama vždy hovorí, že robím športy, kde to svrbí pri zadku. Takže milujem či hory, či paragliding, divú vodu. Ako niekedy som liezol, tak tí, čo ma poznajú, vedia. Ako pre mňa milujem rally. Dal som tomu športu strašne veľa, si myslím, v svojom živote. Nie 30, ale 31 rokov už je to dneska, v tomto roku. Ale horolezectvo je pre mňa aj tak ten najkrajší šport. Dúfam, že sa neurazia fanúšikovia, nech to berú ako chcú. Čo máš v srdci, to ti zostane. A bol som v podstate, liezol som niekedy veľa. No a v podstate prišli 90. roky, prišla manželka, prišla dcerka, hej, a už sa v podstate nedalo všetko zvládnuť. Začalo sa podnikať, Miška mala nejaké zdravotné problémy, tak som prestal s lezením. A tým pádom nabrali kila, čo ak ma poznáte teraz tučného, predtým som bol štihlý mladý chlapec. Takže tak. Tak sme začali v podstate niečo robiť. Na adrenalín mi chýbal. Ja mal som vtedy pneuservis, chlapci okolo auta točili, tak jak sa hovorí, začali sme sa baviť. V Spišskej Belej bola partia chalanov, ktorí riešili orientačné preteky, tak sme to skúšali, ale nenaplňovalo ma to, tam chýbal ten adrenalín. Hej. Má to tiež, je to krásny šport, ale je to niečo, čo nie je pre mňa, hej, až tak. Hej. No a v podstate vtedy sme kúpili s jazdcom, s ktorým som išiel prvú rally v živote, so Števom Svojičakom, od chalanov prvú 130-ku. Išli sme vyskúšať, dohoda bola on jednu súťaž, ja druhú súťaž, klasika. Išli sme, strihali sme si na to strihnutie, ktoré som prehral vtedy, zmenilo celý môj život, lebo Števo išiel prvú súťaž, to sme išli Žilinu, rally Straňavy. Straňavy bola prvá rýchlovská moja v živote, pri Peťkovi, Kavlakovi. No a ďalšiu súťaž už som mal ísť ako šofér, no ešte ho povedal, že on vedľa nesadne, že on není na hlavu. Tak mi to prischlo. Tak mi to tak zostalo, no a odtedy vlastne začali nejaké tie moje motoristické zážitky. Bolo rozhodnuté. Prvá sezóna 95, tam si jazdil, myslím, Paľom Suvorovským. Suranovským, pardon, Paľko. Po tej však prišiel, myslím, zásadný zlom a dal si sa dokopy s Beďom Habermanom. Ako to vlastne bolo, že dvaja chlapci z východu prišli do Škody Motorsport a povedali, chceme si prenajať páni auto? Jak to bolo? V podstate sezóna 95, vtedy sme začali zavodiť. Beďo jazdil s Ivom Hadžijom, ja som jazdil s Paľom. Nám sa tá sezóna vydarila, aj vďaka šťastiu trošku, lebo chalani, ktorí vtedy s nami zavodili, to väčšinou neustáli, rozbili auto a my sme si došli, vyšli body. No, ale po tej sezóne bolo jasné, že s Paľom nebudeme ďalej pokračovať. A je takisto aj Beďo hľadal nejaké nové motívy, alebo v podstate jednalo sa tak, ako aj dneska, vždycky o to, kto má, kto si vie, jak pomôcť. Bolo to aj otázka peňazí, aj fanatizmu, čo si tomu ochotný dať. A ja mám v tomto tu kvázi zlú vlastnosť, možno dobrú. Jak sa do niečoho už zahryznem, keď ma to chytí, tak už fakt chcem, bojujem, robím všetko preto, aby to fungovalo. No a my sme vtedy s Paľom získali ten titul v triede A5, aj F2 sme vyhrali ako dvojkolky v tej dobe, čo boli. No a sused môjho otca v Hostovciach, dedinke, kde som vyrastol prvých 9 rokov, bol pán Chudoba, ktorý bol riaditeľ Škodovky na Slovensku. A vtedy ma napadlo, že čo poviem na Slovensku, že Češi by chceli, aby sme jazdili, či nám nepomôžu finančne. Tak som išiel za ním, dostal som sa k nemu, ale on povedal, že ešte nevie, uvidí. Ne? A vtedy tak
tak ideme do Škodovky. My sme vtedy robili zateplovanie v Čechách, ako tam som fungoval ako firma. Prišiel som do Škody Motorsport, cudzí, neznámy chlapčisko, za pánom Coufalom sa volal. A že Škoda Auto Slovensko by chceli, že či by nebolo možné, že sme majstri Slovenska, bla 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 bla. No a nejak vyhodili ma dverami, vošiel som oknom, vyhodili ma oknom, vošiel som komínom. A nejak sa to všetko tak zmotalo, že zrazu boli ochotní venovať sa nám, prvej posádke, ináč odbočím trošku k tomu, ale patrí to k tomu, aby boli ľudia v obraze, o čo išlo. My sme boli totiž to pozrieť v 95. Šumavu. A tam išiel prvýkrát kit. Hej. V podstate videl som tam prvý raz Emila, trinéra na kite. Hej. Indro Štolfa vtedy šiel s kitom a som povedal, na tom aute na budúci rok budem jazdiť. Všetci sa mi smiali. No a vtedy začala tá anabáza, začal som Škodovku, začal som s ľuďmi rozprávať. No a zo Škodovky nás poslali z Čiech na Slovensko, zo Slovenska do Čiech. No, krútili sme to, neviem jak, fakt akože to, dneska by som to nespravil. No a nakoniec nám odsúhlasili ako prvej posádke na svete vôbec, že nám prenajmú auto. No podmienka celého prenajmu bola tá, že v konečnom efekte musíme auto poistiť. Na auto v tej dobe stalo 2 milióny korún, hej. To je tak, jak dneska, keď si to zoberieš 2 milióny korún, hej, tak to dneska dajme tomu 500 tisíc eur, alebo čo, nejaká obrovská suma, ktorá bola pre nás nepredstaviteľná, ale okej. Okay. Blbý, mladý, sprostý, sfalšoval som poistku. Poistil som vozík, kde sme si povedali, tak keď havarujeme, tak zoberieme auto na vozík, padne z vozíka, nejak to dáme dokopy. V podstate je to podvod. Keď sa nie to na to takto pozerá, ale to sme boli mladí fanatici, ktorí sme robili všetko pre ten šport. Hej, nebolo to pre nás. Pokojne, vieš, to už keby ma to trápilo, tak to nebudem hovoriť. No a najkrajšie bolo to, že prvú súťaž sme išli s Beďom znova Krakov, tu aj s Palom som ako prvú súťaž došiel v živote. Išli sme na Krakove a tam v podstate v jednej rýchloske bol taký húb cez cestu, taká diera veľká. A keď sme si písali, robili sme si rozpis. A tak keď same o tej diere hovorím, tu budeš musieť ubrať, Beďo, lebo tu neustojíme. Nie, to pôjdem plnú trojku. Jak dneska si to pamätám, hovorím, tu neustojíme. OK, ideme. No prišli, kita doviezli, nakoniec fakt sme išli, to vtedy ešte Peťo Kočí neveril tiež tomu, že pôjdeme. Ako nikto neveril, že to auto príde. My sme tiež čakali na to, kedy príde, auto prišlo. V podstate prvýkrát sme v tom aute sedeli priamo na tej súťaži, to ako klobúk dole pred Beďom. Hej, jak to ustal. A sme išli práve cez tú dieru. Zrazu auto nakoplo a my sme, auto išlo takto, 90, fakt 90 stupňoch, išlo po predku. Ja už som tak držal rozpis, som si myslel, no, asi do závode a teraz budeš do smrti platiť. V hlave si to človek premieta, ale našťastie padlo dozadu a došli sme. Hej. Vtedy boli servisy po každej rýchlostnej skúške a chalani hovoria, a vtedy značku bola dotiahnutá. Veď vy nemáte ešpezetku, ešpezetka bola, ale normálne bola zodretá. Hej, že fakt sme mali toľko šťastia. No a tak začala anabáza s kitom, s Beďom. No a v podstate to boli 2 roky, ktoré sme mali ako... Myslím si, veľmi pekné, čo sa týka dvojkolky. To auto bolo fabrické na tú dobu, fantasticky. Bolo jednoduché na údržbu. Ako fantasticky sa s tým jazdilo. Krásne auto. Myslím si, že výsledkom bolo aj druhé miesto v absolútnom poradí majstrovstiev Slovenska 97, kde ste bojovali o titul s Igorom Drotárom a Vladom Bánocim. To bola tiež troška divoká sezóna, čo? Bola krásna, dá sa povedať. V podstate prvé, čo nám zahralo do karát, prvé bolo nejaké Maďarsko, tam sme skončili, neviem, druhý, tretí, štvrtý na Slovensku, nepamätám si to presne. Potom sa išla Senica, kde v podstate, vieš, jak súťažia jazdci, tak súťažia spolujazdci. Hej. A väčší môj súboj s Vladom Bánocim, starším, bol, že sme sa vždy naťahovali, no kto je lepší, jak je lepší. A v podstate Vlado sa tam prepočítal na okruhu o kolečko. Hej, čiže boli nútené ich diskvalifikovať. Hej. A tým pádom my sme došli, získali sme tam veľmi veľa bodov a mali sme to šťastie, že nám to išlo všetko. Hej. V podstate ďalšie súťaže sme dochádzali, väčšinou na druhom mieste na Slovensku a tak ďalej, čo bola konkurencia. Ale fakt my sme s tým kitom vtedy išli v strašnom palbu. Keď si to porovnáš, že sme dokázali Igora byť na Dobšine, kde bola Šotorina na pile, hej, alebo dole kopcom. Bolo to dole kopcom, bolo to pre mladých, odvážnych, blbých, hej. Igor už musel viac rozmýšľať, ako my, takže bolo to krásne. Potom prišli Rally Tatry, nám na Tatrách stačilo dôjsť v rámci slovenského majstráka do 5. miesta, hej. Čo keby sa nič nestalo, tak úplne ľavou zadnou, hej. Rýchlovska bola kolačkou, ktorú jak dneska si pamätám, však chodím tam polovať. A na štarte Rýchlovsky pripravený 5, 4, 3, 2, 1, zdochlo auto. Pol minúty nešlo naštartovať. Máš 20 sekúnd na odpustenie. Otlačili nás. No v podstate
Tým pádom Igor nesmol vyhrať, Igor vyhral Tatry. Auto naštartovalo po pominute. Aj ten zhora to asi nechcel. Proste smola jak svinia, ty kokos, to ako... A celé sa to znova zdramatizovalo a rozhodovalo sa išlo, to? Áno, išlo sa potom v podstate o tú poslednú Rožňavu. Ja v Rožňave, tam bola podmienka, kto z koho, hej, či ja, či my, alebo Igor. Hej, tam Igor keby nedošiel, boli by sme majstri, hej, alebo bolo, museli sme vyhrať. A vtedy prvý, druhýkrát bol môj súboj s Vladom, čo Igor je pán jazdec, vážim si ho, spravil pre motorsport všetko. Jeho život v podstate, keby sa smeroval iným športom, keby tak nemiloval to rally, sa asi niekde inde vedia, ale to si nikto nevie predstaviť. Igor tomu patrí, sme dobrí kamaráti. Premlčané sú veci, ktoré už dávno nepatria sem. A s Igorom v podstate tam bola Rožňava, my sme mali prenajaté auto od Houšťa, takisto oni mali od Houšťa, oni mali novú 205 čeliku, my sme mali ešte starú 185, ktorá sa otvárali tie spredné svetlá. A s Beňom sme to tiež vyskúšali pri poprade na letisku, bla bla bla, išli sme prvú súťaž. A po prvom dni nejak bolo tesne maličký rozdiel bol medzi nami, aj nebolo to dôležité. No a vtedy prvýkrát zaviedli, že budú servisy. Že pred prvou rýchlostnou skúškou sa auto nesmie robiť. Hej? No a ja som bol ticho, večer, v podstate hovorím Houšťovi, no dajte nám intermedie. Prečo? Lebo také chceme, Miro. Natankujte nám auto doplna, spravte všetko. Ráno spravíme. Nie, ja chcem teraz. A bol som ticho. Neriešil som to. Nie? No a oni ráno pred prvou rýchlovskou sa išlo. No niekde v Rožňave, hore, dole, kopcom sa to išlo, jak sa to volalo. Neviem. Pred prvou rýchlovskou bol servis a oni, vieš, Igorovi robili s Vladom servis. A Emil, no servis, čo to? Hovorím, máme všetko pripravené. Servis je zakázaný. Má sa diskvalifikovať. A vtedy všetci ticho. Ešte pri nás zastal Ďodi Bereš. Pozrel si, jak im robia servis. Igor Suško, pozrel si, jak im robia servis. No a začal boj. Vtedy sa išlo Krasnohorské podhradie Uhorná. V Uhornej bol servis, kde všetky auta došli do Uhornej. Tam bolo preskupenie a zase sa išlo naspäť. Igora som nevedel vyfajčiť 500 cigaret, nikdy fajčí veľa, ale vtedy ťahali jednu od druhej. On chudák nevedel, kde je. Hej, pre mňa bolo dobre to, ako spolujazdca. Beďo bol fantastický jazdec do určitého obdobia. A on bol, ale hlavne u ňoho bolo treba robiť na psychike. Beďo, keď bol v pohode, dokázal zájsť fantasticky. Ak začali nervy, tak bolo zle. A ja mu rovno som Beďovi povedal, Beďo, sme vyhrali, nemáme čo riešiť. Na konečnom efekte, ale išli sme my naplno, Igor naplno a po poslednej rýchlovske sme prehrali celú súťaž o 3 sekundy. Keby sme vtedy podali protest, museli by ho uznať, muselo by byť, akože museli by sme byť víťazmi, Igor by nemal titul. A mávli sme rukou. Povedali sme si, kašleme na to a nech majú. Dneska to ľutujem. Ja osobne, Emil Horniaček, to ľutujem. Beďo bol väčší zastanca toho, že áno. A ľutujem to preto, lebo potom začali strašné reči, aký je kto majster, aký je kto dobrý a tak ďalej. Čiže toto prvýkrát hovorím verejne medzi ľuďmi. Ale aj stejne Igora si vážim, je fantastický človek. Aj Vlado spravil pre ten motorsport veľa. Ale on vtedy bol taký ten boj medzi nami. No a vlastne to nám otvorilo dvere do Stilexu, kde sme mali potom v podstate závodiť. Áno, to som práve chcel povedať, že bolo to rozhodujúci moment, že ste sa mali stať posádkou s Beďom v Stilexe, ale osud chcel inak a stalo sa to, čo sa nemalo stať. Ako to vlastne v tom 2008 bolo? Nakoniec to bol rok, ktorý bol pre teba v kariére najdôležitejší. A začal nešťastne. Tak nešťastne. No začal najskôr dobre, lebo sme išli po Lanicu, rajd zimový, ktorý sme už išli rok predtým s Kitom. Tam sme ho rozbili Kita jedinýkrát. A išli sme s čelikou, s tou 185-kou, na snehu v Polanici, vlastne vtedy vyhral Januš, nie, vtedy vyhral Robert Žičinský, Januš bol druhý, my sme boli tretí s Beďom, takže veľmi pekná súťaž, znova som sa znova ako s Poliakmi trošku viacej pokecal, dal dokopy, no a v podstate potom, po tomto rajde zimovom sme mali ísť nejaké súťaže, neviem, ktorá bola ďalšia, lebo vtedy bola priorita Stilexu vyhrať zónu. Ale to všetko bolo ešte pred začiatkom slovenského šampionátu. Áno, áno, to bolo ešte predtým, mali chceli vyhrať zónu, ale zónu v podstate tým, že Beďo havaroval v Poprade, nie jeho vinou, nabúrali do ňoho na boku, chlap mu nedal prednosť. Na križovatke. Na križovatke jemu nedal chlap prednosť, takže Beďo mal nohu, vypadol ako jazdec, tak bola dohoda nejaká, že bude nakoniec sa angažoval Bertone. Prvotné reči boli, že budem ja ho navigovať, čo taliančina mi je blízka, lebo ja taliansky sa viem dohovoriť. No ale potom sa rozhodlo, že pôjde Miňo, Kočí.
No, mňa to trošku sklamalo, naštartovalo, tak som si povedal OK. Začal som sezónu s Ivom Lukáčom. Ivo ma prosil, či mu neviem pomôcť, či nejdeme spolu. Tak sme išli s Ivom, dal som prvú budu v živote vôbec, takú, že cez strechu. To bolo tiež krásne. Klobúk dole pred maďarskými fanúšikmi. To bolo, čo končí na Dagove Rychovská, ona niekedy sa išla. V podstate išli sme cez budu, zostali sme vysieť za zadnú napravu, sme zostali vysieť na stromčeku, nejakom strome. Tak sme boli, že sa ideme veci, že idem, ja som sa vypol, zobral, utekal som, že idem brzdiť auto ďalšie. Zrazu sa tam objavilo 300 Maďarov, auto dali dole. My sme nemali predné sklo, sadli sme, došli sme do cieľa Rychovsky, ešte úplne aj super čas, no ako, že minútu sme možno stratili, neviem koľko. Došli sme a vtedy začalo ešte to, vtedy znova bolo, že po Rychovske sa mohlo opravovať, tak nám chlapci vymenili rýchlo predné sklo, blablabla, zabudli natankovať. A my, Slanec, bola Rychovska ďalšia, pre nás s Ivom šťastie bolo to, že v podstate tá Rychovska bola odvolaná. Bolo veľa zmeškanie pre nás ako 15 minút, takže Rychovsku odvolali. Za nami išiel Peťo Zubek a my sme išli a zrazu auto došlo. Peťo zastavil, klobúk dole pred ním, takisto zobral fľašu, napojil, nalial nám benzín. Teda odpojil si od čerpadla, pomohol nám, nalial nám benzín, že sme došli tú Rychovsku. No, najväčšia paródia na tom bola to, že my sme celú tú súťaž nad ním vyhrali o 10 sekúnd. Keby sme to vedeli, stojíme, jasne, ale nevedeli sme to. Takže toto bolo, tak som začal s Ivom. Potom ma oslovil Igor Suško, či by sme nešli spolu. Ten ťa oslovil, myslím, priamo na veľké preteky, ktoré boli v Zlíne. Na Barunku, hej, že by sme išli spolu Barunku. No ale tam v podstate auto na prvé Rychovské skončilo, Enko. To sme išli vlastne za Transpetrol, za Milana Hvolku, úžasný človek. Takže začala spolupráca s Igorom. Nie? No a ja som v podstate stále mal v tom podvedomí kvázi moju malú krivdu, že ja som si povedal, ja tú zónu chcem vyhrať. Hej. A tak som si kalkuloval, vtedy veľa pretekov nebolo treba ísť. Aj Milan Hvolka potreboval nejaký výsledok. No bo Milan, čo by sme spravili, keby sme skúsime niečo vymysleť? A sme vymysleli to, že v podstate ja som oslovil Jarka Barana, spolujazca Januša, lebo cez Mareka Andverka, proste cez spolu ako kamaráti, oslovil som Jarka, či by mu nevadilo, keby som oslovil Januša, že skúsime ísť spolu nejaké dve, tri súťaže zóny. Hovoríme o Janušovi Kuligovi, aby vedeli. O Janušovi Kuligovi. Jarek hovorí, nemá s tým problém, samozrejme. No, tak som išiel do Poľska, v podstate dohodli sa finančné podmienky, polovicu platil Transpetrodu, polovicu platili Poliaci. Mali sme ísť spolu dve alebo tri súťaže, záležalo od toho, ako to bude bodovo na štvorkovke. Ak som išiel do Varšavy a začali Poliaci, vieš, Janušov rozpis s Jarkom, tak som sa s nimi viezol, lebo akorát išlo hrali Varšava, tak som počúval a ty kokos zrazu. Obrátený rozpis, však už som to párkrát povedal, obrátený rozpis, hej, od nás, u nás je od 1 po 10, tam bolo väčšinou od 7 po 1, poština, čo, štítom, za štítom, ty kokos, ako chodil som po Poprade, jak Matoha, učil som sa poštinu, takže bolo super. No a išli sme spolu Gemer, kde sme v podstate za Kišom skončili druhý, čo bolo super. Potom sme išli Velenie, kde to Kiš rozsekal, my sme vyhrali Velenie a tým pádom sme získali titul v zóne. Sezóna 98 vlastne nebola práve tá najšťastnejšia na začiatku, nevyzeralo to po tej havárii Beďovej a nakoniec sa z toho vyvrbilo, že bola kľúčová pre tvoju ďalšiu budúcnosť, pretože prišla sezóna 99, kde si naštartoval významné úspechy. Vyhrali ste Barunku s Janušom Kulíkom. To bola krásna. V podstate vtedy sa začal som veľa jazdiť v Poľsku, najskôr s Jarkom Pinelesom, ale my sme. Pre mňa bolo to šťastie, keď sa vracame k Janušovi, teda nevracame. Januš bola ako jedna epizóda mojho života veľká. My sme mali to šťastie, že nikdy sme nič nemuseli. My sme mohli, hej. Samozrejme v roku 2001, keď sa jednalo o titul na Slovensku, bola tam podmienka, že akože sa robí všetko preto, aby sme vyhrali, len tá sezóna bola taká, že v tej dobe, ako bol Januš vyjazdený, ak jazdil strašne veľa v Poľsku, hej, jazdil svet, niektoré preteky a tak ďalej. Čiže tam tá konkurencia nebola. Hej, nebola na Slovensku, nebola vtedy, lebo v podstate aj auto sme mali, dá sa povedať, najlepšie. Hej, takže tam to bolo v úvodzovkách získanie titulu, to asi to najjednoduchšie. Hej, pre nás dvoch v tom, že Januš bol fakt vyjazdený fantasticky, dobré auto, fantastický tím. Hej. Ja si myslím, že tá doba, keď som ja s Janušom začínal, odštartovala veľa tímov, ktoré ďalej spolupracovali. Hej, veľa ľudí
bolo pri nás, ktorí potom vytvorili svoje týmy, čo ma veľmi teší a ďalej sa pracovalo, jak Rufa a títo chlapci, takže bolo super. Ja som sa chcel spýtať, či spomenieš niektoré? Nie, no všetkých, však aj Peťo Škrabák, ktorý nás potom s Peťom Gavlákom nám pomáhal, tak akože super, to bola pekná doba. V tom 99. no čo, išla sa Barumka, ktorú v podstate to bolo super. Vieš, keď ideš... Chcem povedať, že to je 25 rokov tento rok mimochodom, to je krásne. Keď sa nič nezmení a bude konštalácia hviezd, jak má ísť, tak sa snáď odveziem. Uvidíme, čo povie zdravie a čo povie život dookola. No a čo sa týka toho, tej Barunky, tej konkrétnej, ktorú sme vyhrali vtedy, v podstate bolo to ísť medzi masou ľudí, hej. Vtedy to bolo trošku, jak by som povedal, tu na tú bezpečnosť sa dneska dbá, čo je prvoradé. Vždycky na rally choď, ale sa z neho vráť sa zdraví, čiže o tom potom. Vtedy to bolo, boli možno chlapci trošku viac vyjazdení, relatívne tí šoféri boli lepší. Nechcem uraziť, hej, teraz sa ide ináč, iná doba je, ináč sa jazdí. Ale ísť medzi, ísť Rýchlovsku jak pindula, ideš v mase ľudí, kde v podstate všade je milión. Fakt ako, my sme sa tam tlačili medzi ľudmi. Bolo to niečo fantastické. Barum Rally bola vtedy súčasťou medzinárodných majstrovstiev Českej republiky, ktoré sa výnimočne v tomto ročíku 1999 jazdili. A zhodou okolností sa tam zarátalo aj niekoľko vašich štartov, ktoré ste tiež s Janušom vyhrali. A stali ste sa jedinými víťazmi, bol sa už, myslím, medzinárodné majstrovstvá Českej republiky v takejto forme nejazdili. Takže 99-ka okrem víťazstva na Barumke bola aj víťazstvo medzinárodných majstrovstiev Českej republiky. Čiže to bol výborný štart do ďalšieho obdobia. Bolo vtedy prvýkrát, prvý aj poslednýkrát, bratia Češi dali medzinárodné majstrovstvá Čech, ktoré sa nám, tak ako si spomínal, podarilo s Janušom vyhrať. Bolo to pekné, lebo sme išli Barborku, Tešínsku. Odtiaľ sme išli do Prahy na odovzdávanie cien a tak, tak to bolo také rozpačité. Ale bolo super, lebo ja som v podstate vtedy začal jazdiť veľa v Poľsku. Ale a potom... začalo sa aj poľské obdobie, prepáč, že ti do toho skáčem. Dalo by sa nazvať, že mal si práve tým rokom 99 naštartoval si celé poľské obdobie. Asi 4 roky to boli. Bolo to tak, jak si povedal, poľské obdobie, kde som najskôr jazdil s Jarkom Piňovasom, to bolo ešte v tom 98 na konci a 99. Ale tam sa spolupráca skončila, Jarek prestal jazdiť. No a v tom 99. ma chlapci nahovorili na celú sezónu s Martinom Turským, ktorý má toto tu Mitsubishi 15. Úžasný človek, chalan, ktorý mal také srdce, jak malo kto. Veľká opička, sme ho volali, obrovský chalan, dvojmetrový, také oči vpadnuté. Ako fantastický človek, takže celú sezónu som s ním pre firmu Mocné, čo bola vtedy. Dneska už sa môžu hovoriť asi tie reklamy cigaretové. Tak sme jazdili a to bol vtedy aj vážny súboj. Janúš jazdil Marlboro, Leše Kuzák jazdil Mocné, aj veľké autá. Ja to tak nazvem, my sme jazdili iba tie NK. Takže to bola vážna sezóna v Poľsku, popri tom sme s Janúšom jazdili ešte nejakú zónu. V Barunku sme išli spolu, nejaké vybraté súťaže na Slovensku s Igorom, takže to bolo ako, bola to ťažká sezóna, čo sa týka času, lebo v podstate fakt sa sedelo z auta, do auta som presadal, ale bol som šťastný, tešil som sa, bolo to úžasné. Hej. Bola to sezóna, v podstate ten rok 2000, ktorá mi priniesla aj trošku smoly, kde sme s Igorom v podstate vždycky za tým stanom skončili druhý, išli sa rally Tatry, za stanom Chovancom, Magura Hemi asi Sudená, sa smejem, to je, vrátim sa späť k Beďovi. Takisto keď sme išli Rally Tatry v 96. ako zónu, ešte to predtým 97. bolo, takisto na Magure odišiel nám alternátor na kite. Málo keď sa to pokazilo, na Magure sa pokazilo. Takže tá Magura nám bola súdená, sa smejem, nebola súdená, verím, že mi priniesie raz šťastie. No a vlastne v tom roku 2000 s Igorom sme vlastne dojazdili sezónu trošku blbo, lebo v Košiciach sme si prenajali prvýkrát Korolku, ktorú tu aj možno vidíte. Havarovali sme, bol tam vážny prúser, no tak tragédia, ale prežili sme to. Týždeň na to som išiel do toho Poľska, práve čo spomínaš, s týmto autíčkom, s tou 15-kou, s Martinom Turským, majstrovstvá Európy, rajd poľský, proste 300 km, fakt sme tam bojovali v venkách medzi chalanmi, my sme v podstate po 300, po 200 nejakých 60 km, sme bol rozdiel medzi prvým a posledným venku 20 sekúnd, čo v tej dobe boli minimálne rozdiely, hej, to tak, jak teraz, keď máš 2-3 sekundy, hej. No a v podstate išli sme nejakú rýchlosku, neviem, jak sa volá, hore kopnú také vracáky, diváci nasypali kameň a my s Martinom cez strechu.
Našťastie sme sa trafili medzi dva buky, 2 metre boli, neviem, ako sa to auto tam zmestilo. A keď sme išli cez strechu, ešte si myslím, na čo mi za tá žena doma povie. Dopadli sme na kolesa, zrazu sa tam objavilo znova 300 Poliakov, tak jak predtým Maďarov. Zrazu nás vytlačili na cestu a v konečnom efekte sme vtedy skončili, nechcem klamať, druhý alebo tretí v tých henkách. Druhý. Teraz vlastne prvý bol Ditko, Pavel, ktorý auta robí, a my sme skončili druhý. Čiže pekná sezóna, zabava bola, jazdilo sa. 2 týždne po sebe takúto strechu, to možno bol varovný prst nejaký zvihnutý. Našťastie všetko dobre dopadlo a došli ste tú sezónu. Ale potom prišla ešte výborná sezóna 2001 a tam si s Janušom vyhral. Janúš vyhral poľský titul, Kulík, Janúš vyhral aj slovenský titul, čiže bol vtedy medzi absolútnou špičkou. Ako ty na ňo spomínaš? To ako môžem spomínať po 20 rokov, čo Janúš odišiel 13. februára. No, budem na ňo spomínať. Barumka, táto tu Kurovka, v tom roku 2000, 99 sme vyhrali v tom roku 2000. 13. rýchlovská, 13. kilometer, ostali sme stať otrhnuté koleso. Jeho smolná 13-ka, akože on mal na to smolu. Vieš čo, ja na ňom môžem spomínať len krásne, to už veľmi veľa ľudí už sa o ňom porozprávalo. Bol to úžasný profesionál a úžasný kamarát. Veci, ktoré keby som to začal spomínať, ak sme spolu, my sme v podstate rodiny chodili spolu, fungovali sme. Bolo to niečo nádherné. Vtedy sme mali to krásne obdobie, aj tú možnosť, že sme mohli spolu fungovať ako rodiny. Vedeli sme spolu žiť, to nemyslím len s Janušom. Celkovo aj tá komunita, že sme žili, zabávali sa. Bol to tvrdý profík, čo sa týkalo roboty, v podstate nedovolil ti nič odflaknúť. To proste nešlo. Ale zase vedel sa baviť, vedeli sme zatancovať. Po diskotékach pochodili, bolo dobre. Ťažko je o ňom hovoriť strašne veľa vecí, lebo tie profesionálne veci, bo znova, už tretíkrát hovorím tvrdý profík, to je človek, ktorý ma naučil aj fungovať v Poľsku. V podstate robili sme spolu veľa testov na Slovensku, vozili sa sponzori tu na Krížovej vsi a tak ďalej. Prepáč, že ti skáčem do toho, nebolo to práve v dobe, keď ste na Slovensku na testy pritiahli aj Stiga Blomqvista? No bolo, Stig bol na Slovensku v podstate v roku 2000 tiež, to bola v zime. To bola akcia Leška Kuzaja s Biškom Štecom, ktorí hľadali možnosti, kde by sa dalo. Vedeli sme, že Stig má prísť a ja som ponúkol v podstate, čo vy tam hľadáte po Poľsku, nemáte sneh, príďte k nám. A to bolo tiež znova trošku takéto šialenstvo v tej dobe. Zobrali sme, dohodli sme sa s traktoristom a na dedinkách sme odhrnuli ľad. Spravili sme na dedinskej priehrade trasu, kde sa auto testovalo. A jazdil sa kopanec, tam nám to ochranári dovolili. Potom na konci už povedali, že to nie je pravda, ale na začiatku dovolili. A najkrajšie na tom, čo povedať o Stigovi, keď si ho spomenul, to bol strašný pán profesionál. Živočích, ale pán profesionál. Poliaci 3 dní, predtým už Bišek, Lešek jazdili po kopanci, učili sa každú zakrutu na spameť. On priletel do Popradu v Poltopanočkách, prišiel, sadli sme do auta, išiel som mu ukázať trať, preliezol sa raz hore, raz dole, vymyslím si čas. Lešek po 3 dňoch trénovania mal 5 minút, 5 sekúnd a Stig to dal za 4,20. Proste padla sánka, ale to bolo pekné obdobie. Také náhodou bol majstrom sveta. Tak. A živočích, jak o ňom rozprávali, že z diskotéky nám trať. To si necháme na budúce. Po tom poľskom období potom prišlo české obdobie. Ako spomínaš na tie roky, myslím, že to bolo potom 2003, 2006, nejak takto v tých 4 rokoch. Jezdil si tam s Emilom Trinerom a s Tomášom Vojtechom. Spomenieme troška aj toto obdobie? V podstate poľské obdobie skončilo, vlastne som ešte potom 2 roky jazdil s Michalom Solovovom, plus s Igorom sme niečo išli. Takže tamto, keď to skončilo, lebo Michal išiel ďalej, tam sme sa rozišli, tak v podstate oslovil ma Emil, že čo robím cez sezónu, či mu neviem pomôcť so sponzormi. Hovorím, ja mám svojich malých, takže Emila nie, na Corollu, na Cordobu. Tak hovorím, ale poď ideme, skúsime spolu sa odviesť. V podstate išli sme celú českú sezónu v rok 2003. Sme išli spolu so Seatom, s Cordobou. No a čo o Emilovi povedať? Boží dieťa. Človek, ktorý v podstate, keby fakt mal aj, asi aj finančné možnosti, iné trošku, tak je majster sveta. Keby trošku ale na sebe robil, lebo to s ním, keď si sadol do auta, tak si vedel, že ten pocit istoty, ten pocit toho takého, bolo to veľmi pekné. Veľmi pekná ako jazda. Len tam v podstate my sme s tou Cordobou nemali šancu, ako čo sa týkalo techniky. Počul som, že by nebola príliš spoľahlivá. Aj Cordoba, aj v podstate ten sponzor, ktorý bol, mal peniaze síce,
Ale keď ťa pošle na barunku so štyrmi gumami a proste povieš mu, vieš, že nejdeš ďalej, už som si postavil na barunke hlavu, hovorím, ja sa nedám zabiť, my ideme zavodiť a my ideme na staré guma, ktoré už nie sú. A mi ešte by išiel zavodiť a už som vtedy povedal, nie, no tak dobre, tak nám dali ďalšie 4 nové gumy. Čo bolo to také ťažké obdobie, no ale skončilo, OK. A potom vlastne bola znova tá sezóna, ktorú Tomáš Vojtech ma oslovil, že či by som s ním nešiel. Hľadali sme spolu spoluprácu nejakú, tak sme sa dohodli, OK, ideme. Skúsime to Šumavou. A to bolo krásne obdobie, vtedy jazdili VRCčka, paráda, dvaja bratia, Tomáš, Štepík, Vojtech, však Štepáne do dneska. Ako vždy, keď sa ide do auta, tak ukazuje, že špička absolútna v Čechách, Tomáš bol takisto. Tomáš bol väčší pracant, Štepán je zase väčší talent. No a s Tomášom sme išli práve tú Šumavu, ktorú ja považujem za v podstate asi to naj pre mňa, okrem tej barunky, kde dvaja bratia išli na dvoch identických autách, skončili sme celú súťaž v 0-0-0. Hej. V identickom čase. A to, že sme to vyhrali s Tomášom, bolo to, že sme prvú rýchlosku vyhrali my, nie, až, a nie Štepan. Hej. Takže to si myslím, že história nezopakuje. Takže bolo to krásne. S Tomášom bolo krásne obdobie, len bohužiaľ odišiel trošku mladý, trošku zavčasu. No v roku 2006 ma v podstate dostal do auta naspäť Emil Triner znova, kde sme na Slovensku jazdili ako vývojovú Feliciu Kit Car, ale to bolo celé nešťastie to auto. My sme v tomto zemiom nemali šťastie na auta. Ale tiež sme pár súťaží sa odviezli, bolo to pekné. Akože. Zemiom sa super jazdilo. Po tomto období si mal pár rokov prestávku, len príležitostné štarty. V roku 2015 si sa vrátil do kokpitu s Peťom Gavlákom a myslím, že ste jazdili 5-6 rokov alebo nejak takto. A to bola vlastne taká druhá etapa alebo tretia etapa tvojej kariéry. Neviem, či druhá, či tretia. My sme sa vždycky s Peťom bavili o tom, že sa raz odvezieme spolu. Vždycky to nevychádzalo. A proste v tom roku 2015, ja som ešte predtým ma oslovili chalani, som išiel s Vladom Hanušom dve súťaže, kde som mu v podstate tiež bol trošku pomáhať. No a sme s Peťom išli vyskúšať auto do Čiech, našli sa sponzori, ktorí nás vlastne podporili, vďaka čomu sme aj mohli jazdiť. Aj vďaka Peťovi Škrabákovi, ktorého tu spomeniem, sme vlastne tie roky mohli s Peťom spolu jazdiť. Čo boli veľmi krásne roky. S Peťom je tvrdý profík, takisto, jak bol niekedy Januš. Sranda, zabava s človekom. Prvé, čo bolo, sme išli vlastne enkové Mitsubishi. Tam sa nám docela darilo, myslím si, že v tom enkovom... Majstri triedy ste boli, nie? Prosím? Majstri triedy, aj zóny, aj v podstate... Čo sa toho týkalo, si myslím, že v tých enkách Peťo mal odjazdené roky predtým, aj, čiže... Dovolím si tvrdiť, že Peťo v Československu, nie na Slovensku, bol jeden najlepší jazdec. Určite. Yeah. Čo sa týka, ako bol, myslím, v tých enkách. Hej. Lebo tiež každému jedlom rastie chuť, tak v podstate po tých enkách sme presadli do tej Peťky, kde už je to zase trošku niečo iné. Myslím, že tu máme. Áno, to je tu jeden, toto auto. To je zo Slovakia Ringu nejaký model. Áno. Takže v tých R5-kách už zase je to o tom, že potrebuješ veľa jazdiť. Hej. Peťo bol vyjazdený z Mitsubishi, ale v tých R5-kách vždycky dovolili nám peniaze na to 20 km pred súťažou a ísť súťaž. A to v podstate sa vždycky na tom prejaví, aj na tých výsledkoch. Ale bolo to obdobie úžasné, krásne. S Peťom sme sa zabávali, mali sme z toho radosť. Verím, že ľudí sme zabávali, takže s Peťom super. Ešte máme spolu vždycky nejaké plány. Veríme, že aj starí detkovia ešte niečo vymyslíme. Ešte nie ste detkovi, ale verím, že ešte niečo z toho bude, lebo máš podľa mňa ešte nejaké nesplnené sny, ku ktorým sa dostaneme, ale v posledných rokoch sme ťa menej vydali zasa v kokpite. Odjazdil si ale pár súťaží predsa len v Lani, aj pred v Lani, myslím, že s Marekom Špavelkom, aj s Robom Kolčakom, ktorý v Lani bol takým malým objavom sezóny majstrovstiev Slovenska. Ako to vyzerá v súčasnosti? Dá sa o niečom hovoriť? Ešte ťa uvidíme s Peťom, alebo s Robom, alebo s niekým? Vieš čo, to čo boli tie roky, akože menej odjazdil. No rád som pomohol som aj Milovi, Majerčakovi, aj s Marekom sme sa zabávali. Hej, mali sme spolu nejaké tie plány, ktoré zatiaľ nevychádzajú. Uvidíme, čo bude. Ako nemám chuť to zatiaľ zavesiť na klinec. Okay. Verím, že Tatry raz vyhrám, takže ja sa nevzdávam. Všetko som vyhral na Slovensku z tých súťaží, ktoré sme štartovali, ktoré boli. No a tie Tatry stále smola. Vždycky druhý a tak ďalej. Ale keď nevidú, aspoň má človek o čom snívať, nemusím to vešať na klinec. Takže Emil, želáme ti, aby sa ti ten motoristický sen víťazstvo v Poprade splnilo. A veľmi pekne ďakujeme za dnešný rozhovor. Ja sa tiež
poďakujem, že ste si našli čas na mňa, že som mohol pospomínať. No a sen asi tak o 20 rokov pokecáme a uvidíme, čo bude. Dohodnuté. Čau.